Počkaj. Zober si to. Zober si to. No tak. Zober to. Spravím. Akú hudbu tam chceš? Padne ti to. Víš to, že ja natáčam? Teraz všetko bude vidno, aj teba tam bude vidno. Ale moca. No, vede to hudbu. Vede, spýtom chceme hry, ale najprv chceme hudbu. A Peťa hudbu neviesťa. Ja neviem, akú hudbu. No, takú. Takú, ako teraz počúvaš. Taká je dobrá. A sa ti páči? Áno. A to je tá pestička a ostatné čo? Neviem.